Vodomer je určený na meranie pitnej vody v rozsahu teplot od 0 stupňov Celzia do 30 stupňov Celzia. Ak sa do vodomeru dostane voda nižšej alebo vyššej teploty, ako je uvedené, spôsobí to poškodenie vodomeru. Najviac ohrozené sú málo užívané objekty, ako napríklad víkendové domy či chalupy. Odporúčame majiteľov, aby počas obdobia, keď v chalupách a v rekreačných domoch nie sú, nevypínali úplne kúrenie a vyprázdnili vodovodné potrubie. Predídu tak vlastne poruchám a prípadnému poškodeniu potrubia a vodomerov. Dôležité je na tento problém myslieť už pri výstavbe, aby vodovodná prípojka bola v dostatočnej hĺbke a vodomerná šachta bola vybudovaná podľa určitých štandardov. Vodomerná šachta musí mať dostatočné rozmery, minimálny rozmer je 90 x 120 cm a tiež musí byť dostatočne zaizolovaná. Taktiež musí byť dobre uzatvorená a umiestnená tak, aby nemohla byť zaplavená povrchovou vodou. Ak je vodomer umiestnený vo vonkajších priestoroch a vodomerná šachta nie je dostatočne izolovaná a dostatočne veľká, môžu spotrebitelia ešte dodatočne zaizolovať akoby vodomer. Dá sa na to použiť polystyrén či izolačná vata, ktorú pripevníme na spodnú plochu príklopu. No v žiadnom prípade nepoužívajte materiály, ktoré ľahko podliehajú hnilobe. Rovnako nebezpečné pre vodomer a pre vodovodné potrubie bývajú nielen veľké mrazy, ale keď býva aj extrémne zmeny teplot, napríklad keď veľmi mrzne a potom sa oteplí, tak aj v tomto prípade dochádza k poruchám a k poškodeniam vodomeru a potrubia. Ak už nastane problém s prasknutým potrubím, dá sa samozrejme vyriešiť, no zadarmo to nebude. Chceli by sme upozorniť, že za vodomer je zodpovedný majiteľ a keď dôjde vlastne k poškodeniu týmto spôsobom, napríklad vplyvom extrémnych teplot, tak opravu platí majiteľ vodomeru.